Dobré ráno. Ahojte diváci, to som ja, Marčo, vítajte pri ďalšom dni z dovolenky. Toto je vlastne druhý deň z dovolenky a dneska je u nás také počasie tu vlastne v Štúrove. Také počasie je dneska také zamračené, ale potom po obede by sa už malo voľako vyjasniť. Ale neprší, len je také zamračené. Ja teraz takto chvíľku oddychujem, aj vlastne trošku brúško ma teraz boli a hádam ma to prestane potom. Hádam to prejde voľako. Aspoň tu neprší tu v Štúrove, čiže v pohode. Ale 25 stupňov tu je, alebo 24 stupňov tu môže dneska byť. Takže ako som pozeral. Ale keď je 25 stupňov takých tu v Štúrove, tak aj tak, lebo však tu je aj teplý bazén, čiže v teplom bazéne keď dostaneme, tak v pohode. To je v pohode. V teplom bazéne ostaneme a tam sa budeme kúpať, aj keď je 25 stupňov vonku. Aj tak a potom dáme samozrejme aj zábery z kúpaliska, keď budeme na kúpalisku sa kúpať a tak ďalej. Tak a my akurát, diváci, ideme my akurát raňajkovať, už sa tu chystajú párky, oco tu chystá párky. Všetci máme párky na raňajky vlastne, okrem Ondra, Ondro ten nechcel raňajky, párky nechcel, tak máme ja, oco a Betka máme párky na raňajky. Teraz. Do videa, ahojte z dovolenky, akorát ideme raňajkovať, uvarili sme si krásne párečky, tak ideme papať. Áno, presne tak. No, tu má oco, tu mám ja si dám ešte, k tomu pridám kečup s horčicou k tomu. Ja si dávam k párkam aj to, kečup aj horčica. A Betka má toto. Tak diváci, som tu zase. Vítajte. No a tak vám poviem, že brúško ma už aj prestalo boleť, tak vlastne teraz aj obedujeme. Ideme naobedovať, máme takú polievku jednu, takú zeleninou. A druhé budeme mať rýžu so španielskými vtáčkami. Čo toto mám ja? Toto má oco, toto má Betka a toto Ondro. Tak som tu zase. No a mali sme ísť vlastne von sa kúpať, ale bohužiaľ zase nám začalo tu pršať tu v Štúrove. Ale už je skoro po daždi, už len ako tak prší, akože sa to dá povedať. Toto je v riti, čo sa tu deje. Totálne v riti. No tak dobre diváci, tak som na kúpalisku sa nachádzam a ja vlastne už aj po obede sme išli a vlastne už bude večer, ale aj boli prehánky tu, ale teraz je už ako pekne vyjasnené, vidíte? To slniečko, no to slniečko ako už je vyjasnené tu, ty kokos, tak to je ako super, že tu už je veľmi pekné počasie a nachádzam sa na tomto kúpalisku tu v Štúrove. No a ako som vám hovoril, že to sme v minulom parte z prvého dňa z tejto dovolenky zo Štúrova, že to sme hneď vlastne, sme aj na kúpalisku, to sú apartmány na kúpalisku, ty kokos, čiže to máme hneď aj kúpalisko. Tu máme pri tých apartmánoch vlastne, čo máme. No tak diváci, ako vám hovorím, vidíte, toto je tu ten bazén, toto je ten horúci bazén, môžete tuto vidieť. No a tu vidíte, tu je takýto kľudový bazén, že bazénový relax, relaxačný bazén tuto. No a tu môžete vidieť tieto tobogány, tu môžete vidieť pekne. Tu sú tobogány, ja som bol na tejto UV rampe, ty kokos, fakt je to topka. Tento tobogán je topka, tá U-rampa. A potom ešte na tie ďalšie oranžové pôjdem ešte, na dvoch oranžových som bol tobogánoch a no zajtra pôjdem zase na ďalšie tobogány, pôjdem zase. Tak kývaj do videjka. No.
Čaute, do videjka. A takisto tu do tohto videa, ak ma Fifko sleduješ, tak aj teba tu zdravím do videa, Fifko, môj obľúbený youtuber. No a ešte vám tu diváci ukážem, no tu je ešte takýto bazén, tak to vyzerá. A potom ešte tam vzadu sú voľaké bazény za tými tobogánmi, od tých tobogánov ďalej. Ale to si ukážeme na ďalší deň, na zajtrajší deň. Vám ukážem ďalšie tobogány, ako to tu vyzerá v tomto Štúrove. No a tu, ako môžete vidieť diváci, tu sa nachádza plavecký bazén. Tuto je presne plavecký bazén. No a tu sa nachádza toto ručné malovanie, tam sa dám potom potetovať. Ale teraz je to zavreté. To jedine tak nejaký deň ešte mám vlastne, aj 5 dní mám ešte čas. Dneska nedeľa, čiže ešte do soboty mám na to čas. Až do 5. augusta mám na to čas ešte. Tak hoci ešte môžem ísť sa potetovať. Tak diváci, už sme naspäť v apartmáne a my tu už máme večeru a ideme večerať, už aj nad večeráme. Máme tu ešte tieto španielské vtáčky s rýžou a ja potom budem mať ešte krky morčacie. Ja mám toto je Betkine a toto Ondrové. A samozrejme ešte k tomu aj šalát. No pozrite diváci, tak toto vyzerá. Toto kúpalisko v Štúrove. Tu je prekydov niečo, samozrejme. Áno, a tam sú vlastne tie bazény tam za tým a tam sú aj tobogány, ako trošku vidíte, ale tie stĺpy tam zavadzajú ale sa zavadzajú tam tie stĺpy, no. Čiže ale boli vino aj tie tobogány teda. Tak ste mohli teda vidieť aj, ako to vyzerá, toto kúpalisko tu v Štúrove. Sme na dovolenke v Štúrove, sme pri tých apartmánoch teraz. No a teraz vlastne sme teraz pri Pavličkovcov sme teraz. No a zajtra sa ideme ďalej kúpať. A zajtra má byť už parádne počasie, čiže to môže aj do obeda sa zajtra tu sem na kúpalisko. No a my vlastne teraz tu telefonujeme so strýkom Ivanom z Ruska, s mojím strýkom Ivanom z Ruska. Vlastne môj strýko býva v Rusku. Ja mám v Rusku rodinu, tam býva môj strýko, teta, sestrnica aj bratranec. Tam bývajú v Rusku. Rodina Mičkovcov. Tak diváci, tak sme späť v našom apartmáne. Ešte u Pavličkov sme posedeli, vlastne pri Julovi a Vierke Pavličkovej. Sme si popili vlastne. Hocko ten mal víno, Ondro pivo, a niektorí mali pivo, a ja som mal minerálku. Ja som si popíjal minerálku tam na tej terase, čo sme boli. Na tej ich terase, kde tam bývajú v tom apartmáne u Pavličkovci. Tak tam sme si posedeli a sme popíjali a neboli sme tam len tak na sucho, mali sme tam predsa minerálku. Tak aj oni mali minerálku Pavličkovci, takže co ten mal vlastne taký strik vínový, že víno s miešanou minerálkou. Že taký strik vínový správa. To sme si tam aj treba posedeli a sme si aj popíjali tam do tej pol 11. My sme už teraz späť v našom apartmáne. OK diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Tento druhý deň z dovolenky zo Štúrova. A nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom dni z dovolenky. Tak čaute.